Popruhy polypropylenové, bavlnené, ozdobné. Popruh je detail, ktorý často rozhoduje o tom, či bude taška alebo batoh doplnok nie len pekný, ale naozaj aj funkčný. Polypropylenové popruhy sú pevné, odolné a ľahké. Nevsakujú vodu, dobre znášajú záťaž a sú ideálne na batohy, športové tašky, obojky, vodítka alebo technické použitie. Bavlnené popruhy sú príjemné na dotyk, pôsobia prirodzene. Sú skvelou voľbou na kabelky, tašky, zástery alebo bytové doplnky, kde chceš mäkkosť a komfort v nosení. Ozdobné popruhy spájajú pevnosť s dizajnom. Majú vzory, farebné kombinácie alebo štruktúru, ktorá z nich robí výrazný prvok. Často sa používajú ako ramienka na kabelkách alebo modných doplnkoch. Popruhy sú dostupné v rôznych šírkach, farbách, takže si vieš vybrať presne podľa hmotnosti, štýlu, účelu výrobku. Ak chceš, aby tvoj výrobok nielen dobre vyzeral, ale aj dlho vydržal, popruhy rôznych typov nájdeš v textilnej galantérii Levík. V predajni aj online na www.levík.sk.